By som vám chcel ukázať záclony a závesy v našej ponuke. Na výber z vyše 300 druhov. Tu mám vybraté dve záclonu Voile Uni. Je to základná čistá záclona za 4,18 € za bežný meter. Záves Olivia Dimaut 80% tienenie za 11,17 € za bežný meter. Bomba cena. Takisto máme na výber široký sortiment garníš, či už na klasickú stenu alebo stropné. Na výber je z 13 typov. Takisto máme na výber aj vytrážkové záclony vo viacerých druhoch a dĺžkach. Záclonám a závesom máme na výber 10 riasiacich pások podľa typu závesu alebo garníže. A takisto máme na výber aj hotové záclony a závesy priamo tu na predajni. Alternatívou k záclonám a závesom sú plisové rolety tieniace. Je tam výhoda, že dajú sa nastavovať z vrchu aj zo spodu. Dajú sa pekne zachytiť. Elegantné v troch farbách. Jednoduchá inštalácia. Našou možnosťou sú aj tieniace rolety deň a noc, ktoré sa v podstate prekrývajú. Takisto jednoduchá montáž. Výroba presne na mieru, podľa potreby, podľa veľkosti okna.